Človek sa s tým musí narodiť s nejakým pocitom a s nejakým vkusom, s pocitom estetičným. Mne sa s Jankou spolupracuje veľmi dobre, lebo dá sa s ňou vždy dohodnúť, vždy vieme vybrať nejaké spoločné veci. V podstate myslím si, že mi vyberá veci, ktoré mi sedia. A teším sa z toho, že nastala zmena v bare, že sme také košielkové a je to veľmi elegantné. Takže ja sa naozaj teším tejto spolupráci a je to všetko fajn. We speak together about psychology of character and how his style and his social level, and to define how is the best for him and for the character, and so for me to play it. Z toho, čo si tak všímam, tak všetky tie kostýmy mi prídu strašne súčasné a hrozne svieže. Má to šmrnc. Ale samozrejme aj nezabudnúť na ten charakter tej postavy, lebo to je veľmi dôležité, pretože každá postava si nesie svoj príbeh, svoj život. Tak som prináša, až by som povedala, taký závan toho, čo je vonku.